Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predsedajúci, vážený pán minister, kolegyne, kolegovia. K tomuto ja som za, ako aj to bolo uvedené, že treba hľadať tie priestory na daňovú medzeru, treba cizelovať zákonné úpravy. Som za a toto chcem využiť túto príležitosť ako doplnenie. Nechcem povedať, že som to očakával, že by to tam mohlo byť, ale teraz už keď to teda poviem, tak by som možno aj očakával, že ako sa s tým vysporiadame z pohľadu zákona, alebo dám jeden návrh, ktorý má podľa mňa dosť zásadný vplyv na to, aby sme sa s tou medzerou vedeli vysporiadať a aby sa nám nestávali tie veci, ktoré sa nám často stávajú, napríklad v nejakých reštauráciách, že platíte a nedostanete blok. Ja to v rýchlosti popíšem a dávam to v dobrom, ako pozitívne, ako návrh. A chcel by som teda veriť, že sa s tým vysporiadame pre dobro toho, čo chceme, lebo chceme navrhovať legislatívu, ktorá pomôže zlepšiť výber daní. Neviem, a teda niektorí ľudia nemáte to ani ako vedieť, v prípade, že nastane situácia, že vy nedostanete v reštaurácii blok a je tam kontrola a kontrola to zistí, a viete, kto platí pokutu? Podnikateľ. Podnikateľ platí pokutu. Ale ono to vie byť aj tak, že vy častokrát nedostanete blok, lebo ten čašník má taký svoj malý chozraščot. Viete, že vlastne dáva bez bloku. Hej? Ale podnikateľ platí pokutu. Na toto chcem upozorniť. Je to vec, ktorá sa nerieši, ale podľa mňa by sa mala riešiť. A máme dve muchy jednou ranou. Naozaj tým vyriešime veľa. Urobte to už konečne, lebo nie je to vždy tak, alebo nie je to tak. Častokrát, a viem, o čom hovorím, sú čašníci, ktoré pobehujú od prevádzky po prevádzku, kým ich nechytia a nosia bez bloku. Všetko si berú. Vlastne to je ich čistý výnos. Ale keby ich náhodou chytili, tak pokutu dostane podnikateľ, jeho síce vyhodí a on zase je o podnik ďalej. Hej. Čiže podľa mňa, keď príde zmena a ľudia to budú vedieť, ten obsluhujúci personál, že zúčtujem objednávku bez bloku, ja dostanem pokutu, on platí pokutu. On ako osoba, lebo on urobil to, že vyniesol. Samozrejme, potom môže nastať situácia, že ho sa možno dohodol s tým podnikateľom, to sa môže riešiť. Dokonca môže nastať, že ho nútil, to bude možno niekto tvrdiť. Nie, ja si myslím, že máme dve muchy jednou ranou, lebo pokiaľ sa bude vedieť, že vyniesieš že zúčtuješ objednávku bez bloku a dostaneš za to pokutu ty a ľudia to budú vedieť, tak nebudú chcieť robiť zamestnancov v rizikových prevádzkach, kde sa vlastne nebude účtovať. Rozumiete, že kde by mal tendenciu majiteľ nastavovať situáciu tak, že však neblokuj a neviem čo, lebo ten zamestnanec povie, tam nechcem robiť, však ja dostanem pokutu. Tu by som si ešte dovolil navrhnúť, vydrží to, či? Ja som sa dosť mi na tom záleží, keď zrovna teraz potrebujete rozprávať s ministrom, tak viete, že na to, aby sme to vycizelovali a dotiahli, nechcem povedať, že dokonalosti, ale k lepšiemu, tak nastaviť to aj tak, že dajme tomu, že pri opakovanom priestupku porušení tohto, že ho chytia aj druhýkrát, sa to zapíše do nejakého priestupkového registra a tým pádom máte vyeliminované to, čo sa častokrát veľmi pracne robí v tomto biznise, že sa obvolávajú, keď prijímate nového človeka, obvolávate si prevádzky, že ako ste sa s ním rozlúčili. Napríklad u nás v našich prevádzkach majú zákaz prijať niekoho bez toho, aby nebol overený. Hej? A čiže, viete to, čiže čo tým chcem povedať? Pokiaľ bude to mať takúto stupňovitosť, tak ten človek si dá veľký pozor, jednak aby nevyniesol, aby nezúčtoval bez bloku, ale aj aby nerobil u niekoho, kto od neho očakáva, že bude účtovať bez bloku. To znamená, že sa vám to celé v tej oblasti môže nastať dosť, by som povedal, taký, že fázový posun v celej tej veci. A pritom stačí naozaj tak málo. Aby si bol vedomý ten človek, ktorý vyniesie objednávku, zúčtuje objednávku bez bloku, že on robí chybu. Nie, že to nech zaplatí podnikateľ. Chytili ma, čo ja už s tým, hej? Pán minister, toto som chcel vám navrhnúť a som zvedavý, že či teda by ste sa s tým nevedeli nejako vysporiadať. Ďakujem pekne.